My už istú, pár minútu sedíme s Dagom a rozprávame sa a normálne ja som až úžasnutý z toho, ako Dag, inak vítam medzi nami, ahoj, sme radi, že dnes prišiel Dag Palovič medzi nás, ako ty dokážeš prijať to, čo ti život nadelil a ty naozaj si žil veľmi dobrodružný život a žiješ stále, ale minulý rok sa niečo radikálne zmenilo v tvojom živote, konkrétne to bolo 9. augusta, ty si sa viezol na motorke. Narazilo do teba auto, ty si skončil teda po tom celom bez nohy, ale čo? Na čo? Ja, že mám nohu. No dobre, máš. Titanovú. Dobre, tak s titanov si bionický muž už teraz, ale proste to tvoje nazeranie na život, keď sme sa teraz rozprávali normálne, akože padala mi sánka, že ako zvládaš tieto veci, ale vráťme sa na ten začiatok. Čo si pamätáš, prosím ťa, z toho osudného dňa, z toho 9. augusta? Postupne, čím ďalej, tým viac. Na úvod som si nepamätal vôbec nič, okrem záchranára nad mnou, ktorý hovorí s vystrašeným hlasom, odchádza mi, odchádza nám, dýchajte. Toto to bola si moja prvá spomienka a ja som trikrát sa nadýchol, vydýchol, dal mi na hlavu tú masku a viac si nepamätám. Ale už postupne sa mi teda pripomenuli všetky takmer okamihy z toho dňa, teda do tej nehody, postupne to nabehlo, ale napriek tomu, že to nabehlo, tak ja som stále v pohode. Ale musím povedať jednu vec, že to nie je automatické, nie je to samozrejme, ale je to výsledok, dôsledok a konzekvencia mojej tvrdej, každodennej práce s mojou hlavou, s mojim nastavením mysle. Uh-huh. Tvoj život visel naozaj na vlásku. 2 týždne si bol v kóme. Mesiac si bol napojený na plúcnu ventiláciu. Ako si spomínaš na moment, keď si sa prebral? Tých momentov bolo viac. Ja si pamätám, že keď som ešte nevedel, že mám amputovanú nohu, tak ja som mal také halucinácie, že odchádzam z nemocnice po oblastných, že ja to kašľam, ja som v pohode, ja už idem. A išiel som, hej. A si trikrát som aj opustil, som aj vonku, som sa prechádzal, aj s tou chýbajúcou nohou. A mne tie diagnózy, to ešte, toto bolo také najslabšie, som ešte mal fraktúru lebky, krvácanie do mozgu, zlomené rebro, prepichnuté plúca, zakrvácané plúca, 5. hrudný stavec rozlámaný, ten mám cementovaný, 2., 3., 5., 6. mám titánovú konštrukciu, v ruke mám titán 6 šrov, takže ja som, ako hovorím Ivankovi Tásterovi s veľkou radosťou, I am the smile, lebo I am mužik titanovi s tým polským prízvukom. A tu by som hneď poďakoval vlastne hudbe I am the smile, pretože keď som sa prebral, dobre, moja prvá správa smerovala z odvokonosti Ivanovi Tásterovi, ktorý bol vtedy na Karibiku s Deniskou. A oni mi odtiaľ spievali pesničky I am the smile, to bol môj prvý liek, ktorý som dostal. Boli pesničky IMT, boli aj nové skladby IMT, ktoré ešte neboli vonku. A musím povedať, že hudba IMT smile a Ivanko Táster s Deniskou, okrem všetkých tých ostatných, boli veľká súčasť mojej liečby. A poďme teda na to, lebo ty si vlastne tento náš rozhovor aj začal, že si sa musel, že to bola otázka tvojho nastavenia, mentálneho nastavenia. Lebo otázka logická je, a všetci si to kladú, ako si sa vyrovnal so skutočnosťou, že nemáš nohu. Sám si teda povedal, že evidentne ty to vnímaš, že to je jedna z tých menších vecí, ktoré tvoje telo muselo absorbovať alebo zvládnuť, ale ty si s tou prípravou začal ešte pred samotnou nehodou. To nebolo o tom, že teraz zrazu sa v tvojom živote niečo zmení. Nikto nepočíta s takou nehodou, ale teda opíš nám, ako to tvoje mentálne nastavenie vzniklo a ako si to zvládol? Ja som postupne pracoval s mojim nastavením mysle, s emóciami, s mojim mindsetom dlhodobo asi 15 rokov a trénoval som na rôznych maličkostiach rozličné techniky, ktoré fungovali a fungujú. A dostal som príležitosť minulý rok na takej väčšej udalosti ukázať všetkým, že čo ten Palovič zdieľa, šíri, píše, učí, alebo prednáša na univerzitách, naozaj žije. Čiže ja všetky tie veci mám naskúšané z bežných životných situácií. A keď sa to udialo, sa dozvedelo o tej chýbajúcej nohe asi týždeň po preberatí alebo dva. A ja som počul amputácia, kýpeť, pahyle, ja si hovorím, že chudák nešťastník, tu som na oddelení nejaký prišiel o končatinu. To boli moje myšlienky, ja som s ním spolu cítil, som ho ľutoval, nikoho som nevidel. A potom po týždni mi hovorí sanitár, že no ideme pozrieť ten kýpeť. A ja hovorím, to je nejaký omyl, že mám obidve nohy. On že, no to teda nemáte.
A to bol moment, kde mi dal dole tú plachtu a ja som si videl dvojmo. S opiatou. Tak ja som zrazu zbadal, že naozaj mám len jednu nohu. Ale podobne ako všetky tie diagnózy, ja som to prijal v stotine sekundy. Čiže ja som mal aj pripravené techniky, ktoré učím tých športovcov, umelcov, top manažerov, ako s tými myšlenkami, emóciami naložiť, keď sa zjavia. Ale ja som mal tak silný mindset, že tie myšlenky sa ani nezjavili. Vôbec. Vôbec. Nič. Vodič, ktorý do teba narazil, hovorí, že je to jeho nočná mora, lebo ty si nebol na vine. A ty si mu odpustil, lebo ľudia majú väčšinou v sebe zlosť, nenávisť. Hneď na šupu. Čiže ja, už keď som si to stalo, a sa ma pýtal veľa ľudí, že čo ten vodič, a čo zaslúži si. On nezaslúži si nič. Pokiaľ je empatický, on dal sám sebe trest do života tými predstavami každodennými. A pokiaľ empaticky nie, mohol by dostať hociaký trest. Nič to nezmení. Mne to nohu nevráti, mne to nevráti môj stav predtým, moje dýchanie, čo sa stále zadýchavam. Čiže žiadny ďalší trest by nebol hlbší ako ten, čo dostal, ak je empatický. Ak empaticky nie, žiadny trest by mu nepomohol. Čiže ja som odpustil okamžite. Stav mysle je jedna vec, ale materiálny svet, v ktorom žijeme, je samozrejme druhá vec. A ja som hovoril, že tvoj život naozaj už predtým bol teda veľmi dobrodružný. Mnohí ťa vnímajú ešte ako moderátora z čias, to je niekoľko rokov už teda dozadu. Popri tom si potom bol ešte aj šéf reklamnej agentúry, bol si v týme riaditeľa jednej súkromnej televízie ešte predtým ako Markíza, myslím, že vôbec existovala napríklad, keď to porovnáme. Bol si pokrový hráč, hovorilo sa o tom, ako si zarobil $1,000,000 v rámci jedného turnaja. Že sa podľa mňa hovorilo. Áno, potom si aj pomáhal hlavne športovcom nastavovať mysel, avšak. Toto si robil už potom zadarmo a sám si sa netajal nikdy, že proste nemáš nejak veľa peňazí na rozdávanie. A zrazu do toho prišla táto situácia, bol si v nemocnici, bez nohy, bez peňazí. Ako si toto zvládol? Vieš, toto si uvedomenie. Ak si sa aj vyrovnal s nohou, tak ako tie peňazí? No, toto je stále na knap, na veľký knap zatiaľ. Nejak sa tu darí lepiť, ako by som povedal. Či ten život vždy donese tých pár 100 eur, ktoré potrebujeme zaplatiť. Ale jak som spomínal, že napríklad práve aj vďaka tejto situácii ten náš projekt bude mať zo zahraničia oveľa iné príjmy onedlho, ako by mal bez toho. Lebo ja tvrdím jednu vec, že dobrý spisovateľ tých sebarozvojových knižiek, ako píšem ja, alebo dobrý coach by mal byť v prvom rade osobnosť s príbehom, a ten príbeh, ten mi došiel. Ale má dobrý životopis, čo si spomínal ty, Roman, a potom by mal mať dobré referencie. A to má strašne málo ľudí, ktorí robia v tejto oblasti. Väčšina by radila všetkým a väčšina, 99% z tých ľudí v živote nič nedosiahlo. Takže ja som rád, že vďaka tejto situácii, ja to potvrdzujem, že tie bomby sa naozaj dajú ísť a pokiaľ to zvládam ja, dokáže to každý a zároveň ukazujem ľuďom aj tú cestu. Ako to zvládnuť, ako sa k tomu dostať. Hovorí sa, že aký si človek, tak takých ľudí si priťahuješ. Ty si už povedal, že Ivan Tásler ti nejakým spôsobom pomáhal. Kto z tých ľudí, ktorí ťa navštevovali, ktorí stoja pri tebe, je pre teba také, že najviac? No, samozrejme, že ešte sú to aj moji rodičia, ktorí mamina, keď som bol v tom spánku melom, každé dva dní chodila zo Šamorina cez Bratislavu do Nitry, do nemocnice, ma držať tá ruku a pozerať sa na mňa. Ja som prepovedal mami, si chodila v tých filmoch, na mňa pozerali, ono, že áno, to si mohla aj doma na mňa mysleť. To bola moja prvá vec, tak sa zobudil, ale teda rodičia. A potom by som možno tak spomenul, že najviac v kontakte aj stále som, aj som bol s Jankom Volkom, našim šprinterom. A samozrejme s Jurajom Kuckom, s Kucom. Z dôvodnosti aj o nich píšem životopisy, biografie, ale Janko Volko, tá pôjde von až o niekoľko rokov. Kucova tento. Máš toho veľa a jednou z tých vecí, alebo jedným z tých projektov je ten projekt, o ktorom si ty hovoril. Kedy sa dostane medzi ľudí? No, my veríme, že na jeseň. Tam kamarát môj dlhoročný Karolko, ináč manažer slovenských aktivít Tomáša Klusa a koncertov, mi napísal po jednej televíznej relácii, že Bráško, to musí ísť von. Bude sa to volať Zázrak menom Dach Palovič, lebo ty, čo si prežil, je zázrak pre ľudí. A na jeseň dáme von také predstavenie, veľmi atypické, takú roadshow po celom Slovensku, ktorá bude práve veľmi hlboká, zmyselná, užitočná, aj verím, že vtipná, kde budeme okrem toho môjho života, ktorý ukážeme ľuďom bleskovo,
aj dávať tipy, triky, ako zvládať situácie, ako pracovať s myšlienkami, ako pracovať s emóciami. A na záver ešte bude časť tým, že priamo ako autor to budem obhospodarovať náš na pódiu, tak budú otázky a odpovede. Čiže ja budem ešte aj naživo odpovedať. Tak, no, ty máš odkiaľ čerpať, musím teda povedať, že naozaj, a hlavne sa drž teda. V tomto konkrétnom prípade len veľa zdravia ti prajeme. A ďakujeme, že si medzi nás prišiel. Drž sa, ďakujeme. Ďačne. Zostaň ešte, prosím ťa, s nami.